Spotreba 7 litrov na 100 kilometrov a sila pretekárskych aut. Takto asi vyzerá sen každého motoristu. Aj v tomto prípade sa však sen môže stať skutočnosťou. Takýto jedinečný motor navrhol a skonštruoval slovensko-americký tím odborníkov a my vám prinášame exkluzívne zábery z jeho testovania. Najekologickejší s nízkou spotrebou a s možnosťou dosiahnuť čo najvyšší maximálny výkon. Taký je motor vyvinutý na Slovensku, ktorý môže spôsobiť prevrat v dejinách automobilového priemyslu. Tisícky hodín premýšľania, navrhovania, programovania, konštruovania a skúšania. Takto vyzerala 12-ročná spolupráca Američana Alberta a Slováka Dicka. Výsledkom je upravený sériový motor, ktorý pravdepodobne zmení smerovanie viacerých automobiliek. A v čom je prevratný? Temer nemerateľné exhaláty bez použitia katalizátorov. Vysoká účinnosť, čiže efektivita toho motora, s čím súvislí mimoriadne nízka spotreba, pravdepodobne tretinová oproti doposiaľším motorom, vysoký výkon a vysoká trvanlivosť. Má približne o 80% väčší výkon ako primeraný motor takéhoto istého zdvihového objemu. Motor je navrhnutý z podobných materiálov, čím sa jeho cena nebude líšiť od súčasne vyrábaných motorov. Zmenili iba princíp jeho fungovania. Neuveriteľné je dokonca aj to, že motor nemá chladič a jeho teplota je pritom taká nízka, že sa ho môžete dotknúť. Pracuje o vysokých tlakoch, ale pracuje pri nízkych teplotách. Takéto auto dnes beží na, 7 litrovú spotrebu na 100 kilometrov. A my sa dostaneme napríklad na spotrebu 6 litrov na 100 km, ale pri výkone nie 200 koní, ale pri výkone 850 koní. Tento konkrétny motor chcú využiť hlavne v pretekárskych autách. Takýmto spôsobom však dokážu premeniť akýkoľvek dízlový či benzínový motor. Pokiaľ sa všetky očakávania naplnia, máme plány použiť našu technológiu vo svete F1, nakoľko od roku 2014 platia nové pravidlá, čo mimoriadne vyhovuje našej technológii. Všetci chápu len Slovensko ako montážny štát. Nikto si neuvedomuje, že toto je prevrat v tom, že na Slovensku sa vyvinul prvý motor, ktorý spraví prevrat. Testovanie splnilo všetky očakávania. Krútiaci moment dosiahol 1000 Nm a počet koní sa vyšplhal na 814. Denisa Pirníková, televízia Joj. Toto znie aj pre nás, automobilových laikov, tak zaujímavo, že sme si museli do štúdia pozvať jedného z autorov prevratného motora. Je tu Dick Kvetňanský. Vitajte. Vítajte. Vás takí tí motoroví fajnšmekri alebo takí tí motoristickí fajnšmekri poznajú ako autora krásnych aut. Teraz ste s motorom. Čo sa stalo? Samozrejme, tá história pri vývoji takéhoto malého automobilu, malosériovej produkcie, ktorý sme doposiaľ vyrábali, si vyžaduje aj nejakú pohonnú jednotku. Takže dlhé roky sme sa pasovali s tým, že sme chodili po tých rôznych jednaniach a zháňali rôznych dodávateľov motorov. To je už dneska asi chronicky známa informácia, že sme začínali s Hondou, mali sme tam Forda, mali sme tam BMW. Skoro alebo neskôr človek príde na to, že vlastne ten motor nie je až tak strašne komplikované zariadenie. Vyrába sa to 100 rokov, že? Takže s tým vývojovým potenciálom, ktorý tu na Slovensku máme, bola otázka času, kedy sa pustíme do stavby vlastného motora. Aj tak musím vás prerušiť, lebo vy hovoríte, že 100 rokov nie je to také komplikované, ale zrazu z toho, čo sme počúvali, to je taký motor zázrak. Áno, budem menej tankovať za oveľa menej peňazí, budem jazdiť 4-krát rýchlejšie, v úvodzovkách 4-krát silnejšie, žiadne emisie, tak mi nehovorte, že je to také frky jednoduché. Zaujímavé na tom je to, že keď sme začali pretekať, tak sme v podstate pri vývoji tohto motora a tú spotrebu objavili ako taký side effect. Že to v podstate vôbec nebola priorita. V tom pretekaní sa tou spotrebou málo kto nejak veľmi zásadne zaoberá, aj keď samozrejme pri tých vytrvalostných pretekoch to je jeden z najzásadnejších argumentov, ale pri vývoji tohto motora sme sledovali teda čo najväčší výkon. A keď sa nám teda podarilo aj tú spotrebu pri tých rôznych špeciálnych procesoch, my im hovoríme teda, sú to termodynamické procesy, ako by ma iste docent Lešinský opravil, tak sa nám podarilo tú spotrebu dosiahnuť asi 60% inde, ako sme predpokladali. Je pravda to, čo sa v tom šote spomenulo, ten váš partner, myslím z Ameriky alebo z Kanady, to spomenul, že to by mohlo ísť do formuly? Slovenský motor vo formule? Áno, samozrejme, Alberto Solaroli, musím podotknúť teda naozaj geniálny vedec samotár, ktorý je Kanaďan žijúci v Amerike,
si tieto plány naplánoval už podstatne skôr. Už v tej formuli teda figuroval dávnejšie, už vyjednával s nejakými týmmi a samozrejme teda tá méta je na tie vytrvalostné preteky, nechcem to zakríknuť, nebudem ich menovať, tie najznámejšie svetové 24-hodinové preteky. A v princípe samozrejme, ťažko môžem teraz povedať nejaké mená nejakých tímov, ale v princípe vidíme dosť slušnú perspektívu, nakoľko tie pravidlá sa od roku 2014 upravujú spôsobom, ktorý ako keby bol napísaný pre náš pseudoadiabatický motor. Keď sme pri tom pseudo, netuším, čo ste povedali motore, nás zaďou samozrejme najviac zaujíma, kedy to bude v našich pseudo celkom reálnych malých autách do mesta. Či je to vôbec možné, aby sa takýto úsporný výkonný motor dostal do bežnej produkcie? Hej, no to je v poslednej dobe často kladená otázka. Samozrejme, že áno, odpoveď je jednoznačne áno. Otázka len je, ako rýchlo sa dokážeme dohodnúť s nejakou automobilkou. No na to my sme sedeli s kolegami v práci, vymysleli sme milión takých tých konšpiračných teórií. Pri tomto motore ste podľa mňa multimiliardár do nekonečných koncov, alebo ste úplne, nechcem povedať kde, keď zlikvidujete biznis s ropou. Samozrejme sme sa o tomto tak kuloárne bavili a myslíme si, že v podstate by nám tie Arabi mali prísť a gratulovať, kúpiť nám nejaké pekné hodinky a v podstate sa zamyslíte, čo robíme. Oni si samozrejme už tá olejová lobby postráži, aby tie ceny, pokiaľ by sme tú spotrebu my dokázali seriózne znížiť, tak oni samozrejme tie ceny dvihnú. Ako ale si dvihnú ceny pri menšej spotrebe toho paliva, budú mať tie isté zisky, akorát im ten luxusný život predĺžime o pár desiatok rokov. Ja myslím, že to je na pochvalu, nie? To určite je, aj z môjho pohľadu, teda ja by som nechcel, aby zdvihli cenu, ale to už nechám na vás, ako sa dohodnete. Budete mať nižšiu spotrebu, takže v podstate na tom budete stále tak rozpočítať. To, čo ste urobili s tým motorom, to je úprava motora, alebo úplne nový model motora? Tak túto otázku som nečakal, to je celkom technického charakteru. Ja sa pýtam tak, či si to, keď vás presvedčím, viem urobiť doma s vlastným autom, alebo či proste musím čakať, kým to dostanete do sériovky. Dobrá správa je, že chceme pripraviť kit pre verejnosť. To by znamenalo, že skutočne, keď to bude nejaký taký konvenčný typ automobilu, nejaké bežné modely, tak chceme pripraviť kit, aby si to naozaj ľudia mohli tak trošku upraviť. Prípadne, aby sme to upravili my. Aby sa to za nejaké relatívne ľudové ceny dalo prerábať. Tomu procesu, ten sme už nazvali, bude sa volať retrokit. Čiže vlastne spätné upravenie existujúceho vášho motora. Ale pre dosiahnutie tej najvyššej účinnosti toho motora, kvôli tej najväčšej efektívnosti, samozrejme potrebujeme motor postaviť úplne nový. Je ten motor teraz alebo perspektívne drahší ako ten bežný, ktorý máme v normálnych autách? Vôbec nie. V podstate až na niekoľko zásadných materiálov sa ten motor skladá v podstate úplne z bežného dostupného spaľovacieho motora z jeho bežných súčiastok, kde by len tie automobilové výrobcovia súčasní museli tak trošku zmeniť dizajn niektorých častí, aby dosiahli tie chladiace efekty, ktoré vlastne dosahujú ten vysoký výkon spolu s tou nízkou spotrebou. Ja by som to možno vysvetlil, toto možno málo kto tomu rozumie, že ten konvenčný motor má nejakých 100% energie a tá sa rozdeľuje v dnešnom modernom spaľovacom motore na, dajme tomu, 70% toho tepelného odpadu, to je to, čo vám ide do tých výfukových plynov do chladiča, a iba 30% tej pracovnej energie, ktorú prenášate v tom vašom aute na kolesách. A vy ste to otočili? A my sme to de facto otočili. Nechcem povedať, že to je až tak ideálne, pretože tento motor v podstate je retrofit, ale pri novom motore, ktorý by sme poskladali od A do Z, si trúfam povedať, tieto čísla očakávame. Pán Kvetňanský, myslím, že všetky naše konšpiračné teórie skončili, podľa mňa ste závodov. Ďakujem. Veľmi ma teší, že som sa s vami spoznal. O pár rokov budem váš motor mať v svojom aute. Ďakujem, Maja. Fíha, Ivo, fakt? Tak som zvedavá. No od pekných aut